Okuliare Arvideo v sebe nie sú kúsok slovenskej prírody, pretože drevo použité pri ich výrobe pochádza priamo z lokálnych lesov. Zaručujeme kvalitu všetkých komponentov, čo sa týka šošoviek, pántov, stránic, ktoré sú vyrobené z dreva. Takisto rámo vyrába sa z dreva, ktoré je lokálne vyťažené. Má to aj takú srdcovú hodnotu pre mnohých ľudí, aj pre nás, že vlastne vyrábame z dreva, ktoré odpestovali naši predkovia a ktoré sme spracovali. To drevo je určené primárne už na spálenie. Pôvodne malo slúžiť ako parkety a vzhľadom na to, že naše komponenty sú mnoho menšie ako tie parkety, tak my z toho dokážeme vyťažiť pomerne dosť a dosť kvalitných komponentov z dreva, z masívneho dreva. Používame klasické dreviny dub a buk, tvrdých drevín a dekoračné dreviny orech a čerešňa. Štandardne balíme okuliare do drevnej škatulky, ktorú si takisto vyrábame sami. Perfektne ochráni okuliare na ceste k vám.